V sobotu 19. augusta sa Holíč stal dejiskom už 27. ročníka tradičného stretnutia občanov a mládeže na Slovensko-Moravskom pomedzi. Okresný výbor KSS Skalica so sídlom v Holíči ako hlavný organizátor ho usporiadal pri príležitosti 73. výročia Slovenského národného povstania a 72. výročia oslobodenia Československa. V dopoludňajších hodinách sa primátor stretol s predstaviteľmi KSS i KSČM v galérii Kultúrno-osvetového centra. Okrem iných privítal predsedu UVKSS Jozefa Hrdličku, predsedu KSČM Vojtecha Filipa, predsedu okresnej organizácie KSS Skalica Jaroslava Studeného ako spoluorganizátorov slávnosti i predstaviteľov okresných výborov KSČM z Břeclavy a Hodonína. Hlavný program podujatia sa uskutočnil v amfiteátri Domu kultúry. V jeho úvode si minútou ticha prítomní uctili pamiatku zosnulého dlhoročného predsedu OVKS Skalica Jaroslava Fagana. V mene hostiteľského mesta prišiel účastníkov pozdraviť a predniesť svoj príhovor primátor Zdenko Čambal. Predovšetkým význam Slovenského národného povstania, od ktorého vyhlásenia uplynie 29. augusta 73 rokov, pripomenuli v príhovoroch predseda KSS Jozef Hrdlička i predseda KSČM Vojtech Filip. Príhovory hostí vystriedal kultúrny program, ktorým od moderátorského mikrofónu už neodmysliteľne sprevádzala poslankyňa Českého parlamentu Marta Semelová. Pásmo hudby, spevu a tanca otvorili mažoretky Taktik zo Sobotišťa. O ďalšie spríjemnenie sa postarala dychová hudba Majovanka. Na ľudovú nótu zahrali a zaspievali aj záhoráckí heligonkári, a spoločným vystúpením sa predstavili ženský spevácky zbor Luna a mužský spevácky zbor Echo z Holíča. Potešiť populárnymi pesničkami z repertoáru svetoznámeho 40-násobného Zlatého Slávika prišla dvojica Josef Bouda a Radek Werner, známy ako Karel Gott Revival. A zakrpiť sem neumiel, za noci plný extází, co času bych už neskazí, se mnou spojili svůj krok, a tak dík za každý rok, všem díkám, co jsem měl kdy rád. Hoci tohtoročnému stretnutiu počasie príliš neprialo, cestu do holíckeho amfiteátra si našlo takmer 400 účastníkov zo Slovenska, ale najmä z Moravy a Českej republiky. V takmer 30-ročnej tradícii chcú organizátori pokračovať a po budúcoročnom stretnutí v Tvrdoniciach by chceli tieto slávnosti usporiadať v Holíči opäť o 2 roky.